Nike Handball Extra Liga pokračovala počas týždňa i víkendu ďalšími semifinálovými zápasmi play-off i druhým kolom súbojov o ligový pohár. V stredu sa semifinálové série preniesli na palubovky súperov, a teda košických Crows, respektíve HK, čo v tomto prípade neplatilo tak celkom, nakoľko domovský stánok HK nesplňa parametre, a teda Liptákovci odohrali aj druhý zápas série v prešovskej Tatran Handball aréne. Polčas dokázali Košičania dokonca držať s favoritom krok, strelecký hnaný najmä v obrovskej pohode hrajúcim Guzim, ktorý všetky 4 góly nastrieľal v prvej časti. V 13. minúte dokonca pivot Erik Ľoch upravil kontaktným gólom na 5-6. Po odpovediach Michalku a Rečičára však Tatran opäť odskočil. Košice dokázali odpovedať, ale nie na každý zásah, a do šatni odchádzali s uspokojivým mankom 3 gólov. Žiadna výrazná zmena sa neudiala ani po zmene strán, len s tým rozdielom, že Prešov postupne zveľaďoval svoj náskok. V 45. minúte viedli zverenci Slavka Golužu 21-15, keď sa darilo najmä Rečičárovi, Liňaresovi a najlepšiemu strelcovi celého duelu, 8-gólovému Kubancovi Hernandezovi. Každú chybičku Liptákovcov trestali Prešovčania rýchlymi kontrami a po šnúre 7 gólov už vyhrávali 5 minút pred koncom zápasu 29-16. V závere dostali príležitosť aj mladý brankár z dorastu Daniel Ondrejčák pri neúčasti Igora Čuprinu, ktorý je po operácii menisku, ale tiež Jakub Kravčák či po zranení sa zotavujúci Lucian Fižuleto. Tatran zdolal HK Košice presvedčivo 31-18 a v sérii si upevnil vedenie 2-0. Za postupovým mečbalom cestovali v stredu do Košíc na horúcu palubovku Crows aj hádzanári Považskej Bystrice. Prvý vzájomný nervy drasajúci súboj priniesol 32 trestných minút a najmä modrú kartu Hruščáka a následný protest Košičanov. Disciplinárna komisia napokon stopku slovenskému reprezentantovi zrušila a Hruščák mohol nastúpiť. Spočiatku to vyzeralo na mimoriadne vyrovnaný súboj. Odhodlané vrany otvorili skore Antlom, no v zápätí Briadka zo sedmičky vyrovnal. Vyrovnané bolo aj v 10. minúte, keď na 3-3 upravil Jozef Hozman. Hosti ťahal najmä 8-gólový Tomáš Valo spoločne s Martinom Briadkom, no ľavý krídelník premenil zo svojich 8 presných zásahov 3 sedmičky. O 10 minút neskôr zverenci Vaška Straku viedli 8-4. Domáci upravili gólmi Hruščáka a Maroša Šišku na polčasových 7-10. V druhej 30-minútovke ešte domáci držali priateľný rozdiel do 42. minúty. Potom sériou technických chýb a nepremenených šancí sami sa pripravovali o možnosť svojho súpera dobehnúť za výdatnej pomoci famózneho Ladislava Kovačina v bráne hostí. V 46. minúte ešte Kiril Radčenko znížil na 13-18, potom ale nasledovala smršť. Považská Bystrica štvorgólovou šnúrou odskočila na hrozivých 23-13 a bolo vymaľované. Kanonier Patrik Hruščák ešte 2 gólmi v samom závere skorigoval, no posledné slovo mal Anur Burnazovič, ktorý upravil na konečných 15-26. Crows mohli iba skonštatovať, že dostať od Považskej Bystrice 26 gólov je v poriadku, ale nastrieľať 15 je na víťazstvo príliš málo. Druhý celok tabulky po základnej časti tak podobne ako Tatran Prešov držal v rukách postupový mečbal a pripravoval sa na sobotu. Dvaja účastníci skupiny o ligový pohár nečakali do soboty a predohrali zápas druhého kola už v piatok. Na palubovke Hlohovca sa predstavila Šaľa, a teda proti sebe nastúpili dva porazené týmy z prvého kola. Ba čo viac, Šaľa po triumfe 38-30 zaznamenala vôbec prvé víťazstvo po vyše 2 mesiacoch. Po šnúre 6 prehier v závere základnej časti zaknihovala 7 v úvodnom kole skupiny o ligový pohár proti Novým Zámkom. A za zmienku stojí aj fakt, že poslednú výhru koncom januára si písala práve nad Hlohovcom. Zverenci Michala Lukačína po vyrovnanom úvode odskočili gólom Petra na začiatku 11. minúty na 7-4. Domácich ťahali najmä tradiční kanonieri 8-gólový Lukáš Rakús s Jurajom Briadkom. Výborne režíroval hru Michal Holdoš. V drese hostí si suverene počínal iba 20-ročný Daniel Polák, autor 10 presných zásahov, pričom rovnú polovicu nastrieľal zo sedmičiek. Hostia odskočili v závere polčasu na 20-14. Hneď v úvode druhého dejstva dostal priamu červenú kartu za faul na prenikajúceho Adama Lukačína, jeden z kľúčových hráčov Sporty Michal Holdoš, a ten veru spoluhráčom citeľne chýbal. V 36. minúte už viedla Šaľa 25-15 a o 20 minút neskôr dokonca 37-24. Šnúrou 3 presných zásahov upravoval 2 minúty pred koncom talentovaný domáci pivot Adam Antala na 28-38. Na konečných 30-38 upravil v závere Michal Palonci. Šaľa tak pretrhla nepriaznivú a smolnú sériu prehier a stráca na druhé Nové Zámky už len bod.
Novozamčania totiž v sobotnejšom zápase druhého kola skupiny o ligový pohár tesne prehrali po neuveriteľne vyrovnanom priebehu v Bratislave na palubovke ŠKP o jediný gól 24-25. Zamčania sa chvíľu dostávali do prevádzkovej teploty, zásluhou čoho domáci viedli v 5. minúte po gole Birdahiča 2-0. No po odpovediach Juhasa, Kučeru a pivota Kocáka razom viedli hostia najtesnejším rozdielom. Odvtedy sa išlo systémom gól na gól, no po vylúčení maďarského legionára v drese Nových Zámkov Botonda Papa na začiatku 14. minúty gólom tvorcu útočnej hry Bratislavčanov Samuela Janošku sa podarilo ŠKP odskočiť na 7-5. Dvojgólovým rozdielom potom viedli aj v 17. minúte po presnom zásahu Birdahiča, no o 3 minúty neskôr bol stav opäť vyrovnaný. Následná trojgólová šnúra domácich, vedených v obrovskej pohode hrajúcim Mikécim, autorom dovedna 6 presných zásahov, vyústila vo vedenie 12-9 3 minúty pred koncom polčasu. Na polčasových 13-13 ale upravili Kučera s Dévajom. Po zmene strán sa týmy opäť striedali vo vedení. Každá jedna chyba znamenala gól súpera. 11 minút pred koncom odpovedal na presný zásah trojgólového Radkovského Kučera vyrovnávajúcim gólom na 20-20. Od tohto momentu domáci doťahovali najtesnejší náskok, dokonca v 54. minúte posunul Dévaj hostí do dvojgólového vedenia. Aj s touto situáciou sa ŠKP dokázal vysporiadať. Po dvoch presných zásahoch krídelníka Richarda Modrovského bol stav 5 minút pred koncom opäť nerozhodný 24-24. Na ťahu boli Zámky. Počas presilovky však nepremenil sedmičku Mikuláš Kučera. V 58. minúte si v rovnakej situácii počínal úspešne Birdahič, pričom v tej chvíli nikto netušil, že jeho premenená sedmička bola posledným gólom v zápase, a teda víťazným. 2 minúty pred koncom už ďalší nepadol, za to rozhodcovia stihli vylúčiť ešte dvoch hráčov hostí. ŠKP tak vyhral aj druhý súboj v skupine o ligový pohár, pripísal si ďalšie 2 body a v tabulke zostáva na prvom mieste s trojbodovým náskokom pred Novými Zámkami. Sobota zároveň priniesla aj oboch finalistov aktuálneho ročníka Nike Handball Extraligy. Tatran Prešov aj Považská Bystrica využili postupový mečbal a vyhrali svoje semifinálové série v najkratšom možnom čase 3-0. Tatran sa rozbehol za finále hneď od úvodu. Po 10 minútach a presných zásahoch Hrábeka, Hernandeza, Liňaresa a Santuša viedli 5-1, keď stihol odpovedať Peter Tumidalský. Tréner Martin Lipták zareagoval oddychovým časom, ktorým zastavil zbesilý úvod domácich. Prešovčania si však zásluhou štvorgólovej šnúry v 21. minúte upevnili náskok na spoľahlivých 12-5, pričom tradične trestali každé zaváhanie súpera gólmi z rýchlych kontier. Maroš Baláš upravil na polčasových 17-10. Zelenobielým vyšiel aj úvod druhej časti. V 40. minúte viedli po presnom zásahu Rábeka už 25-11. Oliver Rábek bol s 8 gólmi najlepším strelcom zápasu. Zásluhou kvalitnej obrany zverencov Slavka Golužu, ktorá Košičanom kúskovala útočnú hru a nepúšťala súpera do šanci, sa domácim podarilo skórovať z rýchlych protiútokov. 10 minút pred koncom upravil Miloš Ľoch na 31-17 a rovnaký hráč uzavrel skóre zápasu na konečných 35-20. V druhom polčase opäť dostala šancu aj omladina Tatrana, pravý krídelník Tomáš Fech či talentovaný kanonier Jakub Kravčák, aj mladý brankár Daniel Ondrejčák. V týme súpera sa strelecky najviac darilo Pekárovi, Guzimu a Erikovi Ľochovi, autorom 3 gólov. Prešov, ktorý prešiel základnou časťou bez jedinej prehry, vyzve vo finále druhý celok po základnej časti Považskú Bystricu. Aj Považská Bystrica vyhrala v najkračom čase svoju semifinálovú sériu s Crows a aj Považania zdolali v treťom súboji série svojho súpera dvojciferným rozdielom. Košičania si veľmi prijali vrátiť sériu na svoju palubovku a podľa toho aj začali. Po góloch Alexandra Račenka a Patrika Hruščáka viedli 2-0. Domáci odpovedali až na začiatku 6. minúty Ivaniciom. Presilovku po vylúčení Kirila Račenka okamžite Považania využili a gólmi Tomáša Vala a Ivana Bystrického sa ujali vedenia 3-2. V 9. minúte však bolo opäť vyrovnané, keď sa presadil nestarnúci Alex Račenko. O tejto chvíle sa obaja aktéri striedali vo vedení. No len do 17. minúty, keď zverenci Václava Straku odskočili po dvoch góloch rýchlonohého Ivaniciu na 11-8 a hostia začali opakovať chyby z predošlého zápasu. Nepremieniali šance a dopúšťali sa technických nepresností. 3 minúty pred koncom polčasu znížil hostujúci Jozef Hozman na 11-16 z pohľadu Crows a na polčasových 19-12 uzavrel spoľahlivo hrajúci Peter Jurák. Po zmene strán Považania pokračovali v načatom, po štvorgólovej šnúre v 46. minúte zveladili svoje vedenie na 10 gólov 26-16.
Košičania si dokázali vypracovať množstvo vyložených streleckých príležitostí, ale fantastický Kovačin v bráne domácich dokázal pochytať aj nemožné. Bol opäť jedným zo základných pilierov úspechu svojho tímu. Považskej Bystrici sa ešte podarila trojgólová šnúra v 55. minúte, ktorou ešte zveladili náskok a na konečných 34-23 uzavrel Tomáš Valo, autor 4 gólov v zápase. V domácom drese už tradične strelecky excelovali obe krídla. Ľubomír Ivanicia nastrieľal 10 gólov, Martin Briadka zaťažil konto Crows 6 gólmi, z toho 3 zo sedmičky. 5 presných zásahov pridal Peter Jurák. V týme Košic bol najlepším strelcom 8-gólový Patrik Hruščák, 6 gólov pridal krídelník Jozef Hozman. Finálovým súperom Tatrana tak bude tradičný rival z Považskej Bystrice, ktorá prešla cez Košice Crows rovnako v najkračom čase 3-0 na víťazstvá. Vo finále sa tak stretnú dva najvyššie postavené týmy po základnej časti. Boj o bronz bude výsostne košickou záležitosťou. Prvý finálový zápas je plánovaný počas víkendu 8. až 9. mája a finálová séria sa hrá rovnako na 3 víťazné zápasy.